Historické autobusy aj električky. Bratislava si pripomína 130 rokov mestskej hromadnej dopravy. Pri tejto príležitosti zorganizoval dopravný podnik Deň otvorených dverí. Legendárne električky a autobusy známe už len z filmov a starých fotografií, aj tie najmodernejšie, ktoré denne vozia tisíce cestujúcich. To všetko mali možnosť vidieť návštevníci bratislavského depa. Každý rok ukazujeme prácu našich kolegov, trošku dávame nazrieť našim cestujúcim a návštevníkom dopravného podniku do takého zákulisia dopravného podniku, ukazujeme rôzne miesta, na ktoré by sa inokedy nedostali. Ako sa ti tu dnes páči? Čo všetko si videl? Videl som tu autobus, že on tu chodí, kúkame aj, že ako sa čistí na autobus. Zatiaľ všetky tieto exponáty sú veľmi pekné a vyzerá to na veľmi dobrú organizáciu. Mestom prešla živá história na kolesách. V rámci programu vyrazili desiatky električiek, autobusov a trolejbusov do bratislavských ulic. Robilo sa na veľa vozidlách, ktoré sa dávali do pôvodného vlaku, opravovali sa tak, aby mohli byť pripravené hlavne na ten náš najväčší ťahák, čo je konvoj historických vozidiel. Dobre, tak poď. Výborne, Alenka, super. Rýchlosť a presnosť si profesionálni vodiči zo Slovenska a Česka vyskúšali na najnovších autobusoch v súťaži zručnosti. Zúčastnila sa jej aj Alena Lapčáková z košickej MHD. Aké disciplíny dneska vás čakajú v súťaži? Tá jazda autobusom, lávka, nejaká úzka cestička, zastávka, cúvanie. Dúfam, že všetko dopadne oka. Je to náročné tieto disciplíny podľa vás? Určite, určite. Ale pokiaľ to človek bere tak športovo, tak dobre. Nejvíc mě zaujalo tamto prkno. Musíme vyjet tady tohle z toho boxu, otočit se, že zlomit ten autobus a najet oběma nápravama na prkno. Pro mě je to srdcovka, já to miluju, tu práci a baví mě to celý leta, co to dělám. Je to prostě na celý život. Rebeka Filandová, Slovenská televízia.